Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes vám ukážem úplne novú LED masku značky Farad Beauty. Pokiaľ ste si povedali, že túto značku si tu už párkrát ukazovala, áno, máte pravdu, pretože minulého roku som ukazovala ich prvú masku, ktorú mali na trhu. Bola taká zelená maska, dám vám hore tu link a aj dole do infoboxu. A pred pár mesiacmi som ukazovala aj ich hrebeň na vlasy, taktiež vám dám dole link, ak ste náhodou to video zmeškali. Ale dnes majú už ponuke novú masku, ukážem ju za chvíľočku. A o tej prvej som si už myslela, že je úplne že super pohodlná, ľahká. A myslela som si, že nemôže byť nič lepšie, no táto maska je oveľa ľahšia a oveľa pohodlnejšia. Takže poďme sa na ňu pozrieť. Keď si masku objednáte, tak vám príde v takomto peknom balení. Toto je v podstate jej obal, ktorý vyzerá ako takýto kufrík, takže si to kľudne môžete potom nechať aj v tomto, alebo potom tento obal používať na uskladenie nejakých vecí. A keď obal otvoríte, tak vo vnútri sa nachádza samotná maska. A ja keď som videla úplne prvýkrát, tak som si hneď pomyslela, že vyzerá ako Jasonova maska. Aj keď ju mám na tvári trošku, mi to pripomína naozaj, že Jasonovu masku. Čiže môžete mať takýto mini kostým na Halloweena. Ale na to, že vyzerá tak trošku zvláštne, netradične, ma ozaj prekvapila. Nemala som od nej veľmi vysoké očakávania, ale keď došla a chytila si mu do ruky, táto maska je neskutočne ľahká. Celé toto má iba 93 gramov, takže je neskutočne ľahká. A pokiaľ máte napríklad tú prvú masku a pomysleli ste si, že tak tá sa fajne nosí, je príjemná, tak táto je stokrát príjemnejšia, pretože je oveľa ľahšia. A po ďalšie ste si určite všimli, že v tejto maske sú diery. Takže to spôsobuje to, že je samozrejme že odľahčená, ale zároveň, keď ju máte na pleti, tak tá pleť aj celý čas dýcha. Pretože máte tam 10-minútový, 15, 20, ale aj 30-minútový mód. A keď máte hoci ktorú masku na pleti 30 minút, tak samozrejme, najmä napríklad v takomto počasí, ako je teraz, 30-ky, tak tá pleť nedýcha, počí sa. A môže to byť pre niekoho nepríjemné mať to na tvári až pol hodinu. No keď máte takúto dierovanú masku, tak v tomto sa vám pleť nebude potiť a bude dýchať. Možno to niekomu nevadí, mne osobne tiež nie, keď tá pleť nedýcha, ale uvedomujem si to najmä vtedy, keď si robím skincare, tak potom čakám trošku, pár minút, pokiaľ tá skincare úplne sa vpije do pleti a necítim už nič na pleti, aby som si mohla dať nejakú LED masku, pretože tá LED maska väčšinou je v kontakte s pleťou, aby, viete, sa to nejak nelepilo na tú masku a tak ďalej, tak ďalej. No pri tejto maske, táto je v úvodzovkách bez kontaktu, najdený kontakt je v oblasti očí a táto maska má medzeru medzi pleťou a jednotlivými LED diodami 5 mm až cm. Čiže naozaj sa nikde nedotýka tej pleti. Takže kľudne si túto masku môžete napäť, aj keď ste si priamo urobili skincare a ešte sa úplne nevpila, alebo ešte trošičku je to také mierne lepkavejšie, alebo to cítite ešte na pleti a museli ste čakať nejaký čas, aby ste si dali LED masku na pleť. Čiže to sú takéto rozdiely. Ďalší rozdiel medzi to prvou a touto maskou je ten, že tieto okuláre, ktoré tu máte, tieto sa nedajú vybrať. Na tej prvej maske sa dajú vybrať, ale neviem, kto by ich vyberal, pretože nie je dobre, keď vám tie ledky svietia do očí. Tieto mne osobne sadli lepšie. Dala som to skúšať aj priateľovi, tiež vravel, že jemu tieto náočníky, keď ich môžem tak nazvať, sedia lepšie ako na tej prvej maske, ale taktiež to asi záleží od tvaru hlavy, lebky a tak ďalej, že ktoré sedia viac. Čiže mne osobne tieto vyhovujú viac ako na tej prvej, ale niekomu môžu napríklad vyhovať tam tie viac. Jediná nevýhoda tejto masky je oproti tej prvej, budem to práve na 100%, pretože tento, tá istá značka je tento head strap, keď to môžem takto nazvať. Pri tej prvej maske vlastne ste to mali jednu stranu, druhú stranu a ste si to zalepili iba vzadu. Toto je iba jeden diel, takže si to musíte nejak nastaviť a potom si to musíte akoby natiahnuť na hlavu. Mne to trošku príde nepohodlnejšie a nepraktickejšie ako pri tej prvej maske, čiže toto je pre mňa osobne nevýhoda. Toto. Nie je to veľmi také elastické, ako by to malo byť, keď si naťahujete na hlavu. A to je asi takáto jedna nevýhoda.
Ďalšia výhoda tejto druhej masky oproti prvej je, že táto má kábel, ktorý nie je pripevnený k maske. Na prvej maske bol kábel priamo pripevnený k maske a neviete ho nejak odpojiť, čiže keď sa vám poškodí kábel, tak ste trošku akoby skončili s tou maskou, pokiaľ nemáte nejakého známeho elektrika, ktorý vám teda dokopy, ak to už dá. Pri tejto maske máte klasický USB-C na klasický USB, čiže keď sa tomuto kábelu niečo stane, môžete ho vymeniť za iný a fungujete ďalej. V balení sa taktiež nachádza, samozrejme okrem masky a kábla, aj takýto ovládač. Z jednej strany sa nabíja, z druhej strany sa vlastne napája na túto masku a to vám ukážem potom neskôr, ako to celé funguje. A potom tu máte samozrejme ešte aj manuál. Samozrejme odporúčam si ho prečítať, ako čo funguje, ako sa o masku starať a ako v podstate to ovládať. Táto maska je vodeodolná a prachuodolná a má IP67. Takže môžete ju kľudne dať pod vodu, umyť a nič sa jej nestane, takže je vodeodolná a prachuodolná. Aj táto maska má 4 druhy svetel ako tá prvá, a to infračervené, červené, žlté a modré svetlo. Infračervené svetlo má 850 nanometrov a podporuje hĺbkovú opravu tkaniva, zvyšuje produkciu bunkovej energie, urýchľuje hojenie rán a znižuje bolesť a zápal. Infračervené svetlo ale vidieť nemôžete a to je v móde spolu s červeným svetlom, čiže neviete si aktivovať samostatne infračervené a samostatne červené, tieto dve si stále aktivujete spolu. Druhé svetlo je červené svetlo a to má 630 nanometrov a stimuluje produkciu kolagénu, zlepšuje elasticitu pleti, textúru pokožky a redukuje jemné linky a vrásky. Ďalšie svetlo je žlté svetlo a to má 590 nanometrov a znižuje začervenanie a zápaly pokožky, zlepšuje krvný obeh, pomáha pri vyplenutí tmavých škvrn a vlastne dodáva pleti taký lepší tón, zjednocuje ho. A posledné svetlo je modré svetlo a to má 465 nanometrov a má antibakteriálne vlastnosti a je obzvlášť účinné v boji s akné. Častokrát dostávam otázku, že ako viete, či dané svetlo je naozaj to svetlo a či daná maska je naozaj práva, či je to LED. No tak samozrejme, že je to všetko je LED. Ide tam najmä o tú vlnovú dĺžku, aby daná maska mala danú vlnovú dĺžku a vtedy účinkuje. A to sa v podstate musí spoliahnuť iba na výrobcu, že naozaj daná maska a dané svetla majú takú vlnovú dĺžku, akú majú mať. Masku zapnúť, tak si vezmete vlastne tento kábel, zo spodu sa napája s USB-Cčkom, napojíte to potom na ovládač, potom si navlčíte tento pásik na hlavu, potom si to v podstate viete navliesť na hlavu, a potom takto z boku upevniť a nie je dobre to mať tesné a vidíte, že vlastne medzi mojou pleťou, neviem, či takto dobre vidno, a tou maskou je určitý priestor. Hej, čiže tá maska sa nedotýka pleti a je tam priestor. A možno si poviete, že či to svetlo je účinné, keď nie je úplne nalepené na pleti a je tam taký veľký priestor a ešte sú tam v tom aj diery, ale ukážem vám, keď to zapnem, že naozaj to rovnomerne a pekne osvetľuje tú tvár. Zapína sa to týmto zapínacím tlačidlom, čiže podržíte ho a maska sa zapne na prvom móde a to je červené a infračervené svetlo. Ďalej tu máte tlačidlo M, ktorým si prepínate mód, čiže keď tlačíte to raz, prepne sa to na modré svetlo, keď to stlačíte tretíkrát na žlté svetlo a späť. Pokiaľ toto M-ko podržíte dlhšie, tak tu vidíte na displeji, že mám 10 minút. Keď to podržíte dlhšie, tak sa to prepne na 15. Podržíte opäť dlhšie na 20 a podržíte opäť na 30 minút. Čiže máte tu na 4 rôzne časy, ktoré si viete nastaviť. A potom, keď to podržíte opäť späť, tak by to malo padnúť na 10. A pokiaľ kliknete na zapínacie tlačidlo raz, tak tu si môžete všimnúť, že sa intenzita tohto svetla zvyšuje. Má to 3 intenzity, čiže prvé, druhé, tretie. Čiže aj táto modrá, prvé, druhé a tretie. A aj žltá taktiež, prvé, druhé, tretie. Čiže môžete si vybrať z 3 rôznych intenzit toho svetla a zo 4 rôznych časov 10, 15, 20 a 30 minút. A vidíte, že tá maska naozaj že pekne osvetľuje rovnomerne. Myslím, že na modrom to bude vidno lepšie.
celú tvár a nejak mi to nevadí, nie sa mi to nedotýka tváre a je to ultra ľahké. Ja som neverila, že niečo môže byť ešte pohodlnejšie a ľahšie ako tá prvá zelená maska, ale akože mýlila som sa, pokiaľ som túto masku nemala. A čo je také skvelé na týchto okulároch, že vidíte, že vôbec mi to nesvieti do očí. Ja, kebyže sa nevidím teraz v displeji, ani neviem, ktorá farba mi svieti, pretože nevidím ju, alebo takto si musím dať, aby som to videla priamo na svojej ruke. Vôbec mi to nezasahuje do očí to svetlo, čiže tie okuláre sú veľmi dobré a taktiež môžem v tejto maske aj pekne rozprávať. V niektorých maskách je to trošku zložitejšie rozprávať v nich, takže čo sa týka pohodlnosti, tak je to akože asi najpohodlnejšia maska, ako som mala doteraz, pokiaľ nevymyslia ešte niečo iné, ale je naozaj, že skvelá. Sama vám to potom odpočtovať ten čas a potom samo to vypne a toto v podstate si potom môžete nabiť a vydrží to. Ja som toto používala, púšala som to celý týždeň, až sa mi to stále nevybilo, takže neviem, na koľko použití vystačí, až sa ma to neprišla. Má to, koľko má to batériu? 2000 mAh, myslím, že. Toto, čo sa týka materiálu, je to zo silikónu a neviem, čo ešte k tomu viac povedať. Pokiaľ som náhodou niečo nespomenula, tak určite sa pýtajte. Napíšte dole do infoboxu, odpoviem a ak náhodou to ani ja neviem, tak zistím. Každopádne máte k tomu veľmi jednoduchý manuál, nie ani veľmi dlhý, taký, ktorý sa človeku nechce čítať, takže určite odporúčam potom vziať tento manuál, prečítať si ho. Máte tu popísané, čo každé svetlo robí. Máte tu na vysvetlené, čo na čo slúži, ako sa to používa, čo v prípade, ak niečo nefunguje, a tak ďalej, tak ďalej. Čiže naozaj tak jednoducho popísanie, to samozrejme v angličtine, ale dneska však viete použiť translatory, pokiaľ neviete po anglicky. A túto masku viete kúpiť na Farad Beauty, dole taktiež máte link na túto masku. Takže ja som rada, že ste so mnou dnes boli. Pokiaľ máte naozaj nejaké otázky, píšte dole a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čaute!